Tak sme sa konečne dočkali. Po niekoľkých štúdiách, po niekoľkých ďalších rokoch čakania je tu konečne SUVčko od španielskej automobilky Seat. Nová Ateca. Dizajn je postavený na jednoduchých líniách a hranách. Krátkych previsoch vpredu aj vzadu, výraznému svetelnému podpisu na prednej časti, ale nezaprie, myslím, Leona. Nechýba decentné oplastovanie spodnej časti a takisto výrezy na blatníkoch nie sú celkom okrúhle. Je tam vidieť trošku tú hranu. Ateca môže byť predokolka, ale takisto aj štvorkolka, nesie označenie 4Drive a má pripájateľnú zadnú nápravu prostredníctvom 5. generácie Haldexky. Objem kufra je 510 litrov, ale to len v prípade predokolky. Ak sa rozhodnete pre štvorkolku, musíte rátať s tým, že ten kufor sa o niečo zmenší, má objem 485 litrov. Interiér je takmer identický s Leonom. Zámer nehovorím, že takmer, pretože multifunkčný dotykový displej je väčší, má až 8 palcov, čo si myslím, že je dosť veľké pozitívum. Takisto priestoru tu mám celkom dosť a ešte jedna zvláštnosť. Stredový panel je o niečo širší ako má Leon, a to z toho dôvodu, že tu máme tento ovládač, ktorým si môžeme upravovať rôzne módy. Eko, diaľnica, šport, potom je tu offroad a takisto aj sneh. Samozrejme, rozdiel tu je, pretože v prípade predokolky si môžeme nastavovať 4 jazdné módy. Tam je šport, komfort, individuál a terén. No a v prípade štvorkolky tam je dôležitý režim offroad a snow. Motorizácie, najskôr benzínové, tam je výkonové spektrum od 85 do 110 kW. Trošku ma prekvapila informácia, že tým najmenším bude litrový trojvalček, aj keď má výkon 85 kW. Diesel zastupuje 1.6 a 2 liter, tá 1.6 má takisto 85 kW a 2 liter má 110 a 140. Spriahnuté budú so 6-stupňovým manuálom alebo s tým klasickým koncernovým DSG-čkom.